Dobrý deň, chcel by som sa aj touto cestou poďakovať spoločnosti Virtur, ktorá nám realizovala v našej chate pod Martinkami 3D virtuálnu prehliadku. Vlastne momentálne sa nachádzame pred našou chatou. Čo určite oceňujem je, že ako náhle sme vlastne tento koncept dali aj na našu stránku sociálne siete, tak zákazníci si čoraz viac začali všímať ten detail a to 3D virtuálna prehliadka plne umožňuje, nakoľko zákazník sa môže prechádzať po našej chate a vidieť tak tie benefity a všetky úžitky, ktoré pre toho klienta má. A v neposlednom rade nám to pomohlo v tom konkurenčnom boji medzi aj inými podobnými chatami trošku viac ukoristiť z toho trhu a viac vybukovať našu chatu. Takže určite odporúčam, ak niekto nad tým váha. Ďakujeme spoločnosti Virtu, že nám to umožnila a sprocesovala. Sme veľmi spokojní. Plne odporúčam. Pekný deň.